Na jutre bude slunečno i teplo so slabým severovostočným vítrom. Minimálne temperatúry od 14 po 19 a maximálny od 30 po 31 stupeň. I na štvrtok bude slunečno i teplo a na juhu žemi bars teplo. Ljem na severu Srbiji kus nižší temperatúry zo slabú lebo umerenú pochmarenosťu. Na štvrtok predpoladňom na severu Bačky možlivý slabý prechodný díšť. U pozných popoladňových i večerších hodzinoch u juhozachodných krajoch žemi pochmarenie so zdížďom i zaporami. Na piatok prezdeň bude prevážno slunečno i teplo a poznejšie popoládňu i večer pochmarenie perše zalápi severovostočný, zachodný i juhozachodný časti Srbiji so zmožlivým dýžďom i zaporami so sirmeňom, ktorý še prez noc prešíria i na druhý časti žemi. Na sobotu toto pochmarenie zalapjuje väčšinu žemi so zdížďom z času na čas, ale bude i slunečný intervály prezdeň. Na nedzeľu bude prevážno slunečno i teplo.